Čaute všetci, moje meno je Rado a dnes tu máme video recenziu turistických topánok značky Technika, ktoré som dostal od Exisportu. Je to model Magma S GTX. Pozrieme sa na ich vlastnosti. Tieto trailové topánky sú navrhnuté na náročné turistické túry, beh, lezenie vo všetkých druhoch horského terénu. Tak sa poďme pozrieť na unboxing. V krabici máme návod na použitie a samotnú obuv. Wow! Tieto sú fakt nádherné. OK, takže topánky máme obuté, môžeme ísť na turistiku, pozrieme si, ako topánka bude prúžiť, ako sa bude správať a teraz ideme do Exisportu, kde si pozrieme, ako sa topánky tvarujú. A sme tu! Teraz ti ukážem proces, ako vytvarujeme topánky práve na moju nohu. Aké topánky si môžeš nechať vytvarovať? Ide o topánky značky Technika s označením CAS, Custom Adaptive Shape, vďaka ktorému si môžeš nechať vytvarovať či už podrážku, alebo časť zvršku topánky, ktoré je označené takýmto oranžovým bodkovaním. Topánky už v peci, nahrievajú sa vďaka týmto papučiam, potom idú do vzdušných vakov, kde sa vlastne tá topánka stiahne práve na moju nohu. Nahriaté topánky chladnú pod tlakom a prispôsobujú sa tak mojim chodidlám. Po približne asi 10 minútach mi topánka vychladla, znamená, že aj vytvrdla. Na Sivec nejdem sám, našiel som po ceste nejakú skupinku ľudí, ku ktorým som sa rád pridal a ideme hore. Na zvršku topánky je použitá technológia Gore-Tex, ktorej hodnota sa šplhá až do výšky 20 000. Na porovnanie dážnik má vodný stĺpec okolo 800. Obuv je vhodná ako na turistiku, tak aj na taký trailový beh. Jedným z najvýraznejších prvkov týchto topánok je ich unikátna podrážka Vibram, ktorej dizajn bol inšpirovaný pneumatikami, napríklad z bicyklov MTB. Vďaka tomu zabezpečuje najlepšiu prilnavosť na rôznych povrchoch, za sucha alebo aj mokra. Zároveň je zaujímavé toto pogumovanie aj hore na špičke, čo sa mi už, ako vidíte, mohlo zísť, keď som prechádzal cez blato. A vďaka tepelnému vytvarovaniu na predajni v časti pety a klenby mi topánka drží správne, ako má. Práve vďaka tomu mi noha, alebo respektíve chodidlo v topánke neklže a všetko má byť, ako je, alebo ako by bolo. Ach, som taký spotený a to ešte nie sme na konci. Kiež by som tu mal nejaký úterák. Aha, ale ja tu jeden mám. Úterák, rýchlosnúci úterák značky Authority, ktorý sa ti vôjde aj do vrecka, takto jednoducho ho rozvinieš, utrieš sa, založíš a ideš ďalej. Tak a sme tu, Sivec! Ako dopadli topánky? Topánky dopadli úprimne perfektne, chodilo sa mi pohodlne, noha ma netlačila, tvarovanie klenby a pety pomohlo určite k lepšej fixácii nohy. Na druhú stranu určite by som si zvolil lepšiu obuv práve na takýto terén, ako je tu na hore, s vyššou fixáciou členka, napríklad rovnako od značky Technika, model Magma Mid. A teraz môžeme ísť dole. A sme na konci. Cesta nám zabrala 6 km, z toho viem usúdiť, že topánky sú fakt dobrej kvality. Neotlačili ma, nemám pocit nejakých odrenín, rovnako keď som prechádzal cez nejaké kamene,
tak necítil som ostré hrany, lebo fakt tá tvrdá podrážka Vibram splnila svoj účel. Keď som prešiel cez nejaké mokré časti, cez nejaký potôčik alebo do blata takého riedkeho som vstúpil, tak topánka mi nepromokla. To je asi aj vďaka tomu, že zvršok topánky je pokrytý technológiou Gore-Tex s vysokým vodným stĺpcom. Ďakujem Exisportu za možnosť otestovať tieto topánky. Určite odporúčam aj tebe, aby si to vyskúšal, lebo je to naozaj dobrá topánka, ktorá možno je až niekedy dosť podceňovaná. Čaute, ja bežím, lebo ide auto.